Přeji vám dobrý den a vítám vás na akci ke 30 letům osobních počítačů v Československu. Já jsem odjakživa obdivoval lidi, kteří dokáží z ničeho vytvořit něco. Odjakživa jsem obdivoval lidi, kteří dokáží vzít kus dřeva a udělat z něj něco užitečného, nebo kteří dokáží vzít tužku a kus papíru a něco krásného nakreslit. Bohužel ani jednu z těchto věcí neumím a nikdy jsem neuměl a nikdy umět nebudu. Můj život se ale změnil ve chvíli, kdy jsem poznal počítače. Protože najednou prostřednictvím počítače jako programátor můžu z ničeho vytvořit něco. Můžu vytvořit jakkoliv složitou věc, ve které jsem omezený jenom svojí kreativitou a inteligencí. Myslím si, že to je asi ten největší dar, který nám počítače mohou dát. Letos je to 30 let od doby, co se v Československu začaly objevovat osobní počítače ve školách, v domovech dětí a mládeže, v podobných zařízeních a umožnili většímu množství lidí, než jenom těm, kteří měli přístup do výpočetních středisek, poznat to, co jsem o pár let později poznal i já a předpokládám, že většina z vás. Podařilo se nám u příležitosti tady toho výročí uspořádat akci, na které promluví a podělí se o svoje vzpomínky a zkušenosti lidé, kteří se podíleli nějakým způsobem na rozvoji a začátcích počítačů a internetu, nebo osobních počítačů a internetu v Československu a později v České republice. Nejsou tady zdaleka všichni, alespoň ne na pódiu. Vidím v sále i v tom seznamu registrovaných spoustu lidí, kteří by tady stejně tak mohli stát a vykládat, ale nemáme na to na všechno prostor. Jsem rád, že se nám to podařilo uspořádat. Kromě přednášejících, kterým tady v první řadě patří náš dík, bych rád taky poděkoval sponzorům, kteří nám umožnili tuhletu akci uspořádat, počítačové škole GOPAS, společnosti Microsoft a sdružení CESNET, které taky zajišťuje jednak live streaming po internetu a jednak také záznam z akce, který bude potom k dispozici. Takže teď už předávám slovo inženýru Romanu Kyšovi z Tesly Piešťany a duchovnímu otci tady toho krásného zařízení, které vidíte na jednom z pláten počítače PMD85. Díky, Michal. Ahoj všetci. Budem sa snažiť, aby ste ma porozumeli, lebo tá slovenčina není môj jazyk, my first language, ani English, je to C#, hovorím prvým stále, že je môj first language. Anyways, chcel by som v mojej krátkej prezentácii ako v tých 45-50 minút vám dať niečo, čo som veľa o tom nehovoril, nebolo to publikované a tak ďalej, nemal som ani možnosť. Dá sa povedať, že po tých desiatkých rokoch som prvý raz takto na takom vystúpení, lebo v roku 89 som odišiel do Kanady a začal som úplne od nula. Áno, a potom som odišiel do Ameriky a tam už nemám kam ísť. Už som na Pacific Size, áno, a už fakticky je to konec. No a nebudem hovoriť o architektúre počítača PMD, ale poviem vám, pretože ste tu, vidím, že tu aj hodne mladých, ktorí možno nevedia, jak to všetko začalo a podobne. No a v tej krátkej dobe vás presuniem, jak to začalo, potom jak to pokračovalo, jak to bolo dané a potom jak to celé všetko klaplo a dám vám takú trošku informáciu, že ozaj skutočne dá sa začať úplne aj v 40-ke na inom brehu, áno, na miestach, kde nepozná človek, je Československo a tak ďalej, no a dokázať, že skutočne je možné ísť a zase ísť dopredu. PMD8, samozrejme, že vy môžete mať tú gény, že môžete svojou prácou, ako prácou na sebe, že môžete vytvoriť, ale musíte mať aj to šťastie. Ano, musí byť nejaké to šťastie, ktoré vás
musíte na správnom mieste, na správnom čase byť, aby ste mohli to posunúť zase dopredu. A tak ja som bohužiaľ mal to šťastie, že pri tých mojich letoch, kde som chodil do Prahy ako projektant, robil som atomovú elektráren, Voroneš, tak som sedel vedľa mňa, kde som pracoval tak ďalej, bol riaditeľ Tesly Piešťany Fligel, Ježen Fligel. Na tým fakticky to všetko začalo, dá sa povedať, pre PMDčko, lebo dá sa povedať, že poviem to americkým štýlom, že kúpil ma, áno, že dovolil mi robiť to, čo chcem. Áno. Čiže to bola tá výhoda toho socializmu, že šéf ti povedal, daj pokoj, máš pokoj. Áno? Čiže takým štýlom sa väčšinou pracovalo, že práca, ktorá bola pridelená, sa dala spraviť veľmi rýchlejšie a ten zvyšok čas mohol venovať sa buď nejakým fuškám, áno? Alebo nejakým zdokonalovaním, alebo to nejako skrátka prežiť, ale si ľudia neuvedomili, že nepracovali na sebe a potom to sa ukázalo. Čiže môjim celom bolo opačné, tak jak ma rodičia ako, dá sa povedať, nutili, pretože režim 48 mi to umožnil v tom, že zase sa začala od nuly, úplne na ulici, takže práca na sebe stále pokračovala, no a tak to bolo všade na mojich pracoviskách, to je jedno, či to je východ, západ a podobne. A prvý počítač, ktorý som spravil, bolo to PMI 80, možno to ste počuli, to bol mikropočítač do knihy, ktorý bolo dané na vniknutie tajov do mikroprocesorových obvodov a assembly programming, čiže low-level programming. Malo to 10 súčiastok, 1 KB monitor, displejček z kalkulačky, skrátka pozlepané. Z toho, čo bolo možné vyťahnuť z kalkulačky a tak ďalej. Až bolo pre tých mladších, alebo skôršie narodených, neexistoval internet, neexistoval Google. Nebolo možné, že skrátka boli problémy vymazať EPROMku. Napríklad som mazal EPROMku svoju prvú v Tesle, u lekára zdravotnej starostlivosti, u lekárky v Tesle, kde som držal ruku pod rentgenom, mi to mazalo a potom som na druhý deň mal očné zápaly, áno, podobne. Čiže to boli začiatky také. Áno? Čiže aby nebolo tak, že idem si na Google alebo napíšem embargo. Embargo bolo v tom, že žiaden americký prístroj a podobne sa dostávali do fabrík cez rôzne dealery, rôzne nemecké väčšinou, kde počítač alebo technika nefigurovala oficiálne v Piešťanoch alebo v iných podnikoch, ale v západnom Nemecku. Áno? No a takýmto spôsobom sme dostali aj počítač HP85, HP85, ktorý bol jednoriadkový, mal tam tie skoršie verzie, no a mne sa to páčilo a samozrejme, že to bolo to na prídel a tak ďalej, že to je strojový čas. No a až medzi sviatkami som povedal, no vej, tak začal som, pretože som bol prijatý na aplikáciu elektronických prvkov, oficiálne v Tesle, kde som mal bádať nejaké teplotné závislosti na čípoch a tak ďalej, mikroelektronických, na mikroprocesoroch. No a pretože bolo viacej času, tak som začal to viac a viac okolo toho. A cez Vianočné sviatky som spravil architektúru, nie počítačovú, spravil som architektúru dynamické pamäte a procesor, to znamená, to bolo ten core, tá časť, ktorá bola patentovaná, že dokáže procesor počas videoprocesoru shareovať memory, CPU a videoprocesor, ktorý bol diskrétne spravený a to je práve to, čo spôsobilo, že áno, toto je perfektné na mikropočítač, ktorý umožní robiť veľmi rýchle tie grafické obrazy a podobne.
No a tým sa to začalo, a nikomu som to nehovoril, to skrátka, že to bola ako navyše práca a podobne. Až pri jednej návšteve do Prahy s kolegom, kde sme prezentovali súčiastky a aplikácie prvkov, to myslím, že to bolo február, nejakom Dom Svezu SČSP a podobne, čo to v tých časoch to ako lietalo, že tak som tam pristúpila na jednej doštičke takejto malej, som ukázal kompletný počítač, to bolo to prvé PMDčko, to úplne ten prototyp, ktorý robil grafiku a podobne a vtedy to bolo spustená lavína. Tí prítomní volali do výskumných ústavov, to sa potom prichádzali a tak ďalej. No a zrazu sa objavil človek z ministerstva a povedal, okamžite musíte ísť ministrovi Kubátovi v tom čase. Áno. Hovorím, čo sa robí? Áno, čak vedel som, že sestry, ktoré mi emigrovali, nelegálne samozrejme do Kanady, takže bolo istý čas spokojný, tak hovorím si, čo sa deje, áno, však nikto nebol zahraničný účastník, lebo som nemohol ani chodiť na také prednášky, kde bol jediný prednášajúci alebo dokoľvek z zahraničia. No a tak sme tam prišli na ministerstvo a tam som znova to začal ukazovať, tam všetci padali a tak ďalej. Museli sme zostať jeden deň dlhšie v Prahe. Na hotel prišli pracovníci z generálneho raditeľstva z Rožnova a tak som ich poznal a dali mi čistý papier, urobili čiaru vertikálnu a povedali, Roman, napísi vľavo, čo chceš súkromné a vpravo, čo chceš služobné. Áno. A ja som napísal nič iné, iba pasport. Áno. Čiže nič iné. Pasport, áno. Tak dali mi si pasport síce, ale bolo to služobná pasport do Ruska. Áno. Tak, no a kolega s PMDčkom išiel do západného Nemecku, ja som išiel do Ruska, áno. V Rusku tam, bol som aj v Poľsku, aj v Maďarsku, ale dostal som služobná, ktorý bol pasport, ktorý bol uchovaný v podniku a na tom ste mohli chodiť. Áno. No a pretože chceli, aby som si precvičil ruštinu, áno, tak dali ma na tej Moskve, tam sme boli, bolo to zaujímavé, áno, videl som mauzoleum a tak ďalej. A spomínam na to, bolo to v čase vtedy, keď sa to menili, ten červenko, alebo bolo to úžasné pre mňa, že vidím, že nemôžem prejsť cestu, lebo to je špeciálna lajina, tak to bolo tomto. Tam sme zožali veľký úspech, alebo opäť to bolo architektúra, ktorá bola veľmi minimalizovaná. To znamená, že to core tej práce, že videoprocesor šeroval pamäť, pretože tá pamäť bola dynamická. To bolo práve, že to boli dynamické pamäte, ktoré bolo nutné refreshovať každé 2 milisekundy. Čiže každé 2 milisekundy ste museli zabezpečovať, aby tá pamäť udržala si informácie. A to na tom bolo, že ten videoprocesor tým, že ukazoval tie bits na screen, tak sa refreshovalo. Áno? To bol ten trik. No a tým, že sa refreshovalo, tak sa držali informácie a teraz, keď došla kolízia medzi procesorom, že procesor chcel pristúpiť do pamäti, tak som ten procesor, jeden cycle, jeden clock, som ho podržal. Čiže ten procesor niekedy bol spozdený o jeden clock, čo bolo fakticky 0,0 nič. Áno? No ale výhoda bola tá, že všetko bolo možné robiť veľmi rýchlo, tie interpolácie a podobne. No a to už ostatným začalo to naberať. No a tak to som bol jak šialený, áno, že už som videl, lebo som to videl, ten obraz, čo za tým nasleduje, bolo treba urobiť 4 kilobajtový ten monitor, ten BIOS, Basic Input Output Systems, a teraz ten Basic. Tak Basic, musím povedať, že asi 2 kilobajty som z mašiny, jednej výrobnej, áno, zobral v tom, že tá matematika, čiže ten integer, rutín, je dané z tej mašiny, ktorú bolo treba opraviť. To sme dostali opraviť mašinu. To nemohli ste zavolať do Viedne, že príďte opraviť servis a tak ďalej. To neexistovala mašina Tesla, áno. To existovala v Nemecku. Tak raditeľ mal rád takých inžinierov, že robil piggyback a všetky tie možné a na druhý týždeň už fungovala mašina aj bez servisu.
Áno, takže sme robili takým spôsobom. No a tým pádom sa človek aj učil. Že učil a videl a tak ďalej. No a tam mali rutiny, ktoré boli na integer, na tomto. No tak som si to požičal, dočasne, áno. A na základe toho som potom postavil celý ten graphic basic, ktorý bolo treba robiť interpolátor a tak ďalej. A samozrejme na IMS 2, na HPIB, na Instruments, pretože, jak som povedal, môj vzor bol HP85, tak som robil, aby to bolo možné odpojiť HP a dať PMDčko, čo sa aj podarilo, pretože ako nie je kontrolér, na tie zbernice sme mohli používať prístroje, ktoré boli IMS pripojené a to bežalo a bolo to dané. No a samozrejme, že súčiastky v tom čase ste pochopili, že 1 KB EEPROM, tak to bol vrchol. Áno, a ešte tú EEPROMku ste aj nemohli dostať, pretože tá technológia nebola taká, že výťažnosť 90%, 60%, 50%. Tá keramická, ten púzdro, ten package, bol drahší jak číp. Áno? No tak v podstate som musel hľadať riešenia, ako to spraviť. No a rýchlosť nebola, tak som išiel do výroby, tam boli všetko kolegovia, môj ročník, tak som pozberal tie súčiastky, ktoré boli vyhodené ako odpad, pretože nesplňali datasheet, čiže nesplňali dáta, áno, nemohli ste ich predať, ale ja som ich vybral a použil som, a preto je ten šuflík, kde bolo Graphic Basic, není robený na systémovej zbernice, ale je na portovej zbernice, lebo to boli súčiastky, ktoré boli mimo napájania. Zmenšalo sa napätie, aby bolo možné. Áno? Ušetrilo sa na púzdre, aby to bolo v plastike. A najviac nemali doba access ako na tie pamäťové čipy, ktoré boli vypadnuté, ako technológia bola tak slabá, áno, tak by išli do šrotu a ja som ich v podstate zobral a plnil som ich basicom. Áno. Takže tým pádom sa dal. To isté bolo, že ja som potreboval iba 4 kusy, ktoré boli na monitore, ktoré boli podľa dáta. No a samozrejme tiež aj ten systém, ten clock, umožňoval používať tie súčiastky tomto. Ale na druhej strane my sme zvýšili ako výťažnosť tých súčiastok, ale dobre to povedal môj kolega, keď sa spomínam na tie roky, že hovorí, Roman, čo tým chceš dosiahnuť? Čo tým chceš robiť? Akože druhý, namiesto toho, že keď ťa prehánajú, že nemôžeš robiť ašpiratúru, lebo sestry a tak ďalej, no raz to bolo povolené, potom zase nebolo povolené, potom sme zmizli papiere a tak ďalej, tak som napísal Husákovi, že som navštívil som prezidenciu a tak ďalej a tým ešte som to zhoršil. To boli neprestane také, no ja skrátka som chcel iba doklad, že nie som sprostý, ale že taká doba je a treba to akceptovať. Tak som tak bral, že chcem, aby mi napísali, že taká je doba, vy nemôžete študovať, nič iné. A to som ich ešte viacej vygeneroval, tak som povedal, dobre, tak jediné, čo je ich možné, jak sa povie, komunistov v tom štádiu, ako im urobiť ťažké chvíle. A to bol práve tá výroba počítača PMD. Áno? Čiže a tie ďalšie výrobky. To znamená, že jak sa to rozbehlo, tak to boli už neprestané telefonáty, spústa, že taký raditeľ, toto, každý chcel počítač. Áno? Nevedel na čo, ale každý chcel počítač. A teraz to išlo a to už išlo, že musím to mať, áno. No tak nestačili už ani tie vadné súčiastky už nestačili robiť. Áno, toto. A v podstate ani bol nedostatok. Už sa tam dávali, tuším, ruské pamäte a tak ďalej. A už to bolo, už mi povedali, jak som sa vrátil z Prahy, Roman Tichod bokom, toto je politická akcia. Áno. Ja hovorím, fajn, no tak som tak bolo iné, robil som ďalšie emulátory a podobné a tí sa tam morili v tej výrobe a podobne, že plastické a tak ďalej. To bolo strašné, že urobiť, povedzme, skrinku na skrinku, až potom Tesla Bratislava to dostala a začalo sa to v Tesla Bratislava vyrábať a tam už to prebiehalo tými novými verziami. No ale čo medzi tým, samozrejme, to bolo šialenstvo, no nehovoriac, že som chodieval vyložené len spávať
domov. Áno, a nehovoriac o tom, že vy nemôžete, celá tá práca toho počítača, aj tom nemohli ste používať tie technológie, ako máte teraz na vypracovanie softveru. To vyložené, v hlave som mal kompletný assembler 8080 procesora a to som tak programoval, že som na štvorčíkovom papieri notes, áno, tak som písal move a tu som hneď prekladal, áno, že takto som robil ako jednofázový assembler, áno. Žiadna derná páska, žiadne nič, takže keď niekto analyzoval ten software, tak mohol vidieť, že čo to nejaký, keď to teraz analyzoval, čo to preboha, čo mal vypiť alebo niečo podobné, že, pretože keď ste potrebovali niečo vsunúť, niečo opraviť, nemali ste jedinú možnosť iba celé prepísať a posunúť, alebo urobiť call. Čiže urobili ste call, subroutine jump a vrátiť sa späť a pokračovať v tom špageti. Áno. Čiže to nebolo tak, že áno, tak politická akcia, tak Roman, tu máš intelekt, systém, čo vtedy v tom čase bolo. A na veľkých 8-palcových diskoch, čo bolo možné v tom čase, nejaký assembler vyrobiť a urobiť to nebolo. To všetko bolo urobené úplne, jak hovorím, to bola moja garáž Tesla. Tesla, Piešťany, moja garáž. Steve Jobs to robil v garáži s vozňakom. Ja som dostal tú garáž od Fligla, áno, kde som mohol robiť. Áno. Plat išiel, áno, rovnako stále. Áno. Problém jediné s prémiami, pretože tie som odmietol. Tie som nechcel prémie, pretože bolo pod úrovnou mi dať 120 korún za prémie kvartálne. Áno. A potom som vytvoril znova problém, že jak to dajú naspäť, že to nie je možné zaevidovať späť peniaze, ktoré sa raz dali občanovi, sa musí obdržať a ja som to odmietol, prémiu, pretože to dávali pravidelne takto, ja som to odmietol. Čiže zase som prišiel na oddelenie, kde mi to ideologicky vysvetľovali prečo a tak ďalej. Áno. No a jak tak čas bežal, tak už bol rok, PMDčko už to behalo. Z oddelenia som musel odísť, to by sa divili, ale som musel odísť z oddelenia, Tesly vlastného, pretože nikto nemá, žiaden vedúci nemá rád, keď zrazu sa otvorí dvere a tam riaditeľ a ešte s prvým tajomníkom strany, Lenard, alebo v tomto z ničo nič. Áno, to sú šoky, to musíte uznať, lebo zrazu sa príde do priestoru, ktoré nie je na to prichystané. Áno. No tak v podstate povedali, no Roman, musíš odísť z nášho kolektívu. A ja hovorím, prečo? No, lebo si nás prerastol. A ja hovorím, ale to nie je moja chyba, vy ste zastali. No tak čo som, zbalil som si nejaký ten, čo to bol, Tektronix mi darovali, áno, aby som mohol odísť do iného oddelenia a ktorí ma prijali, no a život bežal ďalej. Plát, všetko bežal ďalej, áno. No a takto sa zrazu objaví na návštevnej miestnosti jeden pán s jedným inžinierom a hovorí, dobrý deň, som inžinier, ja som ten a ten a viete čo, vás počítač sme vybrali ako perfekt, urobíte ďalší pre nás? Sa pozrieme, kto ste, to je Skalica. Dobre, tak som spravil Didaktik Alpha. Ak neviem, či to viete, Didaktik Alpha, to je ďalší počítač, ktorý som urobil, už môžem to oficiálne povedať, áno, už je to premlčané a keby aj dačo, tak nech ma nahánajú. Áno. Peniaze som aj tak už minul, pretože jak som ich dostal, tak som ich rozbil a dostal som haváriu na highway a som vyletel cez okno a tak ďalej. No. Takže to, čo som zarobil na PMDčku, tak som ich kúpil auto, ktoré som rozbil Nissan. Tedy ešte neboli airbagy. Áno. Tak som, no ale to je súčasťou, skutočne sa človek musí začať od nuly. Áno, čiže keď som si niečo doniesol, áno, tak sa to vynulovalo, tak to bolo treba asi, tak ten osud je. No a tak som chodil cez víkendy do Skalice a tam som robil na novo všetko, ale predsa nebudem robiť počítač, ktorý by išiel proti môjmu počítaču medzi sebou tajné. Tak som musel urobiť ich ako klóny. Čiže musel som ich robiť tak, aby to pasovalo a jediné boli lepšie spravené ten dizajn, ako školská pomôcka a podobné, boli veľmi happy, samozrejme hneď na to zlepšovacie návrhy. V Tesle bežal patent z toho, že to zrazu sa objaví to, že máte si prísť do
Tesly Bratislava pre 150 000, áno. No tak som ich zobral, išiel autom, robil som pokutu a hneď policaj, že platiť, ja som vyťahol obálku a ten hneď vyťahol pištole, že som taký prepad spravil, 150 000, to bola skutočne pekná suma, to ste kúpili dom. No a teraz som mu dal preukaz, PMDčko, áno, dobre, a už tomto. Čiže dávaj, takéto boli dobré práce. Takže didaktik alfa takisto bol a ďalšia takú zaujímavú vec z toho obdobia je, že robíte, už to už bolo rozbehnuté, už sa robili sa floppy disky a tomu, tlačiarne a zrazu sa otvorili mi dvere v tej mojej novej kancelárie, v tom medzi šrotom, áno, som sedel, áno, bolo miesto nájdené, to mi ale nevadilo, no a sa objaví tam podplukovník a ďalší podplukovník, a hovorím, čo je, že však už boli naši podplukovníci, áno. No a hovorí, Roma sme zistili, sa predstavili, že si dlho nebol na manévroch. A hovorím, čo ty vieš, ak ja teraz ako mi to nevyhovuje, nedá sa robiť, to je povolovací rozkaz. Áno. Tak som mal ísť na 30 dní, lebo ty to vyriešili najlepšie. Ty išli na obchodné oddelenie a ten počítač nebol. Áno, išli na disk, ten disk nebol. Tak sa rozhodli, že ma pozvú na manévre a ja to na škole celé spravím. Áno. Takže je také, áno, aby ste vedeli, aké tom. No a ja hovorím, fajn, no ale vtedy som ešte nosil také dlhé vlasy a tak ďalej, ale hovorím, to ako zamaskujeme, ale už moc tam sa neukazuj. Áno, že, no a tak mi dovolili aj v civile chodiť a tak ďalej, tak som na 30 dní odišiel na strednú školu vojenskú v Novom Meste nad Váhom, to bolo blízko, chodil som autom domov a tam som chodil, čiže a povedali, dostaneš vojákov, dostaneš pisárky, tak tie príručky ako input, čo Marí, čo som tam number 3, čo bolo, tak to som robil tam. Bolo to veľmi dobré obdobie pre mňa, skutočné, aj hlavne pre tú počítačovú techniku, pretože ja som dostal pisárky, asi 5 pisárek, ktorým nič nemali robiť, len písať. Učiť sa na to písanie, áno. No a ja som dostal ešte ďalších vojakov, ktorí mali pod mojou garanciou robiť to, čo ja chcem. Áno, čo potrebujem. A výsledkom malo byť, robil som speaker, ktorý do počítača nahral slova vojenské, robil som tam veľké prednášky, ako vpravo, vľavo, hore a tak ďalej, áno, pozor, že poplach, to všetko cez počítač sa nahralo a cez speaker, áno, na tých oddeleniach, keď bol nejaký poplach, tak to bolo imitované, a namiesto toho, aby chodili vojaci, že poplach, tak to cez reproduktory bolo nahlásené cez počítač, áno. Čiže to boli tie syntetizátory, ktorí boli urobené cez mapovanie memórie a tak ďalej. Jednoduchý analogový výstup. No, fajn. A nakoniec, hovorím, zase tam dali sa zlepšovák, mne tam niečo vyplatili. Áno, tam boli happy, boli šťastní. No a nakoniec po tých 30 dní už boli tak nervózni. Excuse me. A už sa opýtali toho podplukovníka, tak kto tu je na manévroch, Roman alebo my? Áno, lebo to bolo tak, že keď chcete dobre, tak ráno sa nastúpilo, rozdal som robotu, skontroloval predošlú, robilo sa na obed, znova skontroloval a písarky písali, ja som to opravil a znova to opísal od začiatku, zase to išlo dokola. Čiže neprestajne oni písali a ja som s nimi nekomunikoval, len som poupravoval, urobil som vsúvky, to nebolo tedy počítačové. Áno, to všetko išlo cez písace stroje. Tak som to poopravoval a oni znova to isté doblba opisovali a s tými opravami. Áno, až kým sa urobila tá final version. S tým tak to bolo. No a vojna skončila, no a tak potom riaditeľ Fligel povedal, nuž, Roman, idem do dôchodku a ešte musím jednu vec vybaviť pred dôchodkom. Buď ťa zavrú, alebo nech ti dajú pokoj. Áno? Tak zajtra sa ide Lenartovi. Áno? Ide sa Lenartovi a nech ťa ako zavrú, že keď si protištátne, áno, alebo nech máš pokoj a potom nech napreduješ. Áno? No tak sme išli Lenartovi a už si tam čajíček popíjal a tak ďalej s tými všetkými papalášmi, tajomníkmi, okresnými a tak ďalej. No a
tí žiadali, aby som odišiel z miestnosti, pretože chcel povedať niečo, čo nemám počuť. Áno. No tak som odišiel, no tam bola pekná sekretárka, no tak čas prebehol a tak ďalej. A na to som sa vrátil do miestnosti, príde Lenard, potlapka ma. Súdruh inžinier, všetko je dobre, len pracujte. Tak toto som dostal, no a dostal som ešte aj medailu 25. výročie fabriky, ako odmenenie, taký metál, áno. Myslím, že peniaze tam neboli, ale peniaze ani neboli problém, lebo som dostával z tých knížiek a tak ďalej, to ani človek nevedel, áno, aj z tých patentov. No a potom zrazu, ešte mám čas, dobre, že chcem to ako držať ten čas. Ráno sa v 89. zobudím, tak medzi tým som už mohol ísť do Rakúska, si začvirikať, áno, skúšovné, áno, čiže mohol som ísť, hoci bolo divné, že tí na hranici už vedeli, už sa ma pýtali také detaily, že o sestrách, áno, že jediné to musel vedieť, musel mať echo predtým. No ale ja som krátka išiel, no a potom po tej správe som musel dať správu na zvláštne oddelenie, či som náhodou neprezradil nejaké tajomstvo. Áno. No ja hovorím, som to robil tak žartom, že áno, jedna dáma ma stále obťažovala v noci a som jej povedal, že nemôžem s ňou debatovať, lebo musím písať report a nemôžem nič hovoriť. Áno. Takže takým spôsobom to tam napísal, zase bolo, že zle. Áno. No a tak už som sa dostal do tej Kanady. V Kanade, keď som prišiel, tak som zabíjal čas v knižnicách a podobne. To bol šok, áno, pretože dostali ste sa do keď kniha bola, tedy knihy neboli internet, áno, zdroj informácií a podobne, cez microfiche to sledovať a podobne. Čiže tá knižka, ktorú bola vo výklade, niekto prechádza v Kanade, tak to bolo bezvýznamné pre neho. Pre mňa to bolo veľký plus, pretože mohol. A vtedy som videl, že skutočne to bolo v 85. tuším, prvý raz, ktorý som dostal povolenie s tým, že mi povedali, áno, správne ľudia, že jediné ja môžem vycestovať, ale rodina zostane a oni, že majú spôsoby, aby som mal autonehodu na diaľnici, na highwayi, že to vedia zariadiť. Také bububu spravili. No ale ja som ani nechcel, pretože ešte som nebol správne rozhodnutý. Áno. No a tak som sa vrátil a hovoril si, musí tu byť to som všetko z PMD a tak ďalej, to bolo už pre konec, tedy už začalo to, že to bola politická vec, že som do toho nemohol zasahovať, nič, ani sa tam ukazovať, lebo keď som tam prišiel do toho výroby, tak hovoril, vylepšite toto a oni to nemali radi, že zase na novo niečo vylepšovať a tak ďalej. Áno? Potrebovali vyrábať to, čo je. Áno? No a Tesla Bratislava to vyrábala, niečo v Tesle Piešťan sa vyrábalo to svojou cestou. No ja som už bol bokom a bol som zameraný na PC-88 a to bol ďalší môj a posledný počítač v Československu, kde sa vyrobilo 200 kusov. Bol to virtuálny hardware, ktorý bol spravený tak, aby bolo možné interpretovať MS-DOS 2.10 a založili ste MS-DOS a všetko bežalo, aký by bol americký hardware. Čiže ja som urobil virtuálny hardware z komponentov československý a RVHP v tom čase a zase tam boli tie rôzne triky s dynamickou pamäťou a podobné. Boli to floppy disky, bola to jedna motherboard a zase tie časti a sme ich väčšinou používali pre vlastnú výrobu a začal som robiť sieť. Čiže NetBIOS som spravil, že ten som kompletne analyzoval a vybudoval som NetBIOS jednočipovými mikropočítačmi ako dosky, network dosky a tak sme spájali tie PCčka, ktoré boli a v podstate sa používali, to samé IMS 2, HP, IB interfejs, lebo tie prístroje bolo treba spojiť. No a začal som robiť zase kurzy na MS-DOS a na tú prácu. A to bolo už posledné, lebo ráno som sa zobudil, jedno ráno som vyskočil a hovorím, manželke, ja musím odísť.
Áno, lebo sa mi premietol, dostal som taký dream, dostal som ten film pred sebou, jak to všetko pobeží po roku 89. Áno, jak v tomto, keď som videl, že inžinierov nikto nebude potrebovať, že tu budú salesmeni a tak ďalej, a že to všetko bude hore nohama, tak som hovoril, ja musím odísť, tak som odišiel. Odišiel som do Kanady, tam som mohol začať, dostal som ten basement u sestry, áno, ktorá sa v tom čase rozvádzala, tak všetko do toho. A peniaze, ktoré som mal z PMDčka, tak som, pretože potrebujete mať auto, bez auta ste hotoví, tak som kúpil aj so sestrou spolu auto a nabodalo sa hotové, pretože som naháňal kontrakty, skôr som robil, to boli 16 denne aj viac. Prvý rok v Kanade som začal tak, že nemáte papiere, nemáte ten paperwork, ten landed immigrant, tak nemôžete ísť niekde oficiálne, nemáte social kartu a tak ďalej. Tak som išiel na fakultu, na škole vždy. Na škole je to perfektné miesto, kde človek môže začať, lebo na škole, tak aspoň to ja cítim, sú väčšinou, je to všetko rovnaké level, áno. Nepozerá niekto, že hore, dole a tak ďalej. A škola je dobrý priestor, hlavne cez recesie, keď sú recession, tak cez školu sa dá, cez education, áno, tak sa dá dobre ako investovať ten čas. Tak som klepal od dverí do dverí a zase, jak som hovoril, mal som šťastie. Narazil som na toho profesora, ktorý vedel, kde je Československo, vedel, že aj počítače, niečo tam robíme, ale moje rezumé, ktoré som mal na A4, som potreboval takto stlačiť asi na takýto priestor, na jeden malý odstavček, potreboval som to vyhodiť z toho rezume, ten svoj background, a musel som otvoriť to druhé oko. Tak som tam bol, hovorím, skoro 2 roky na Electrical Engineering, Toronto, kde som bol ako special student, ktorý nebol platený, čiže robil som 12 hodín non-stop. Nikto žiadne akože invoice a také niečo podobné, že platenie, nič. Kompenzácia bola tá, že som si mohol vybrať master kurzy a mohol som ich naštevovať, pretože ten môj profesor informoval všetkých ostatných, ktorých som mal zájem, že som mohol byť na ich prednáške a že ma treatovali ako normálneho študenta, hoci som nemohol mať papiera. Do 40-ky chce nejaký papier, áno, ešte odísť. Áno, som bol rád, že môžem ísť a môžem tomto... Tlačili ma do skladania počítačov, ktoré som bol robiť zatvorenými očami, poskladať PCčko za $5 na hodinu, ale zase by som nepracoval na sebe. Takže tam som bol ten čas, dokiaľ som dostal papiere z Buffalo, ako na imigráciu, a vtedy som dostal social number a už som mohol vyleteť do podniku, som mohol sa hlásiť, lebo mali ste social number. Áno, to boli dobre veľmi časy na tej electrical engineering, pretože ste boli v tom istom, hoci v tom veku, jak som mal 40, no, tak som vyčneval, ale tam nikto na to nepozeral, kde sa robilo PhD a master, tak robil som na paralelných procesoroch RISC, kde som robil hardware, ja som bol hardwareista, keď som vyšiel, hardware and firmware. Čiže žiaden software, jak teraz. Ano? Čiže tam som v podstate ako otváral to druhé oko a som mohol ísť do industry, kde bolo veľmi ťažko, tak som začal robiť cash registre firmy, ktorá je teraz na vysokom výslní, na Trimax, ktorá robí registre, cash registre, ktoré som spájal cez NetBIOS, lebo som vedel veľmi detailné. Tak sme spájali cash registre a tie databázy cez tie PLU a podobne. No ja som mal na starosti tú connectivity. No a vydržal som tam asi zhruba rok a musel som odísť do ďalšie. To bol jediný spôsob, ako vyčistiť rezume, ktorom bola väčšia časť Tesla Piešťany. Čiže tým, že ste menili tie kontrakty, tak ste ich vyhadzovali to rezume, ten background, ktorý nikto to nezajímalo, nejaká Tesla. Áno.
že musel to byť North America Experience. Tak som dostával to von a stávalo sa zo mňa pomaly z toho hardwareistu. Robil som aj Windows drivers, robil som plug and play, tie softvery, drivery a odchádzal som od toho kernel levu, od toho hardwareu a firmware som išiel do vyšších a vyšších tých systémových, tých framework a podobne. A až prišiel Y2K problém, že rok 2000, začal sa ukazovať 1998-9 a som nemohol nájsť poriadny kontrakt. Nie, že nemohol pracovať, nemohol som nájsť kontrakt. Kontrakt, ktorý pracujete na sebe a v podstate pracujete na sebe, akumulujete a potom to predávate. To je celý zmysel. Áno? Čiže nenašiel som taký kontrakt, kde by som mohol rozvíjať sa ďalej v tomto. Tak hovorím, ja musím z Kanady odísť. Tak som sa obrátil na Ameriku. Každý Kanaďan, ktorý má pasport, ktorý má oficiálne citizenship, má diplom, áno, tak môže v rámci NAFTA program, ak má dopis od klienta, že keď našiel takého klienta, tak príde na letisko, $50 a môže 4 roky robiť v Amerike. Áno. No tak som začal a robím až doteraz, 15 rokov, áno, pomaly. Áno. Pretože čo sa stalo, že išiel som do Silicon Valley, tam som vyhral konkurs, jak sa povie, a to nebolo hneď na začiatok, to bolo back and forth. Veľakrát som išiel do Silicon Valley, potom sa im nepozdávalo, skrátka, že veľa pýtam a tak ďalej. Že? No a že chceli v podstate ma na maintenance, že robí niečo, ale aj niečo zametať po niekom druhom. A to som nerád robil nikdy. To môžem povedať, ani doma nezametám. Áno? To je ešte roveté, áno. Just kidding. Okay. No a tak v podstate na Silicon Valley dostal som tú prvú prácu Foster City, kde som robil Visa International Headquarter na karty. Áno. Robil som back office, keď nie ste spokojní, máte víza a robíte compliant nejakých transakcií, ktoré prebehli, tak idete do svojej banky a tam začne vám tú históriu pozerať a to už idete cez back office, ktoré som robil. Áno, z časti ja robil som tie frameworks a tak ďalej a bolo to na Windows. Lebo na iné tam nebolo možné. To bol COBOL, to boli staré legacy systémy, na ktoré nebolo možné siahať. Ale back office, ktorý nebežal v reálnom čase, tam už bank dovolujú si ísť trošku dopredu inou technológiou. Áno. Tak tam som bol zhruba tiež 2 roky, tam som dostal 7 z Indie ľudí, ktorých som mal supervizovať. To by ste neverili, som robil zhruba 90 hodín týždenne. 90 hodín týždenne to bolo samozrejme platených. Áno. Platených, áno. Čiže bol som v kampuse, to bol headquarter campus, kde som vošiel, tam ste mali kompletne všetko v dispozícii, čiže mohli ste tam ranajkovať, všetko free. A po 6. hodine, kto dlhšie zostal v robote, automaticky mal nárok na večeru, to sa pozbierali, kto tam je. A najväčší problém bol, či bude dneska Texas dinner, alebo bude nejaký Indian dinner a podobne, že kto tam podľa počtu, kto je viac. Áno. A mne to bolo jedno, lebo ja nevečerávam, neobedovávam, áno. Už 25 rokov neobedujem, áno. Takže tam bolo dobre, ale už začali roky, začalo recession sa ukazovať a každý mesiac všetci kontraktori, ktorí boli končiaci v tom mesiaci, museli odísť, pretože nebol klient, kto by to platil a mohli ste vymýšľať čokoľvek, nebolo to dané. Tak v tom čase, ešte mám čas? Áno? OK. Tak v tom čase som musel nakrátko ísť naspäť do Toronta a zase, čo som mohol som niekde v kúte plakať. A v podstate som bol naučený, padneš na zem, áno, treba sa postaviť, oprášiť, vedieť smer a ísť dopredu, áno.
Začal som pochopil jednu vec v tom čase už, že čokoľvek vieš a myslíš, že si lepší, alebo niečo, čo druhý, alebo to nevidíš, áno, že nemáš to ako, povedzme, na internete, alebo nie, tak daj to von zo seba, publikuj to, ukáž to, daj. Čiže neskrývať nič ako vlaky za socializmu, áno. Tí, čo mali možnosť v Tesle ísť do Japonska, kde sa kúpali licencie, tak tí držali čo najviac tej informácie u seba, pretože tým bol odstup. Tým držali a to boli job security. Ja som išiel opačne, že začal som publikovať articles, ktoré museli byť vynikajúce v tom, že neboli to obyčajné architektúry a podobne, ako napríklad na Microsoft technológie, vyložené Microsoft technológie, ktoré vďaka Microsoftu, ktorý vytvorí systém, ktorý má veľa tých medzer, áno, a tie medzery môžete vyplniť. Vďaka tomu existujú kontraktory, ktorí dokážu, áno, a teraz vyplňať a urobia to homogénnu place, áno, a tedy potom dostávate tú prácu toho guru, áno. A tak som začal advertizovať svoju prácu cez articles a to bol môj projekt, to som sa zamestnal sám seba. Vytvoril som si projekt, denné stávanie, nie že tomto, a to bol veľmi tvrdý, ktorý som veľmi rýchlo dal na market tie articles a tie práce a to mi hodne pomohlo, že zrazu sa objaví mail a povie, nastúpte okamžite do Kalifornie, pretože potrebujeme práve to, čo ste publikovali. Áno? Takže vtedy to boli remoting a channels a communication a tak ďalej. Tak som sa bleskove vrátil zase. To vám povedia v piatok a povedia v pondelok máte byť v robote o 9:00. Áno, to takým štýlom. A to není problém, pretože letenky a to všetko, hotel, to všetko beží. Áno. Tak som išiel naspäť do Kalifornie a tam som sa stretol s človekom, ktorý potom neskôršie odišiel do Microsoftu a ten ma v roku 2002 a 2003, tuším, nominoval na MVP, na tie technológie, ako na award. MVP je niečo podobné ako filmové industry má Oscar. Áno, čiže Microsoft Most Valuable Professional pre tie kategórie, pre Connected Systems a Integration, tak dostal som nomináciu a dostal som aj award 2004. A potom každý rok, a prišlo mi minulý týždeň, pretože mám 1. apríla 1. Je to tak, padá to, niekedy to myslí, to je žart, okay, ale príde vám dopis ako minulý týždeň. Congratulations, dostali ste už 10. award. Čiže minulý týždeň som bol opäť z nominácií vybratý pre tú kategóriu, ktorá je, povedzme, nominovaných 50 a vyberú len 3-4 pre tento kvartál. Potom ďalšia je 1. jún. Áno? Ale moja začína v apríli. A to platí na 1 rok. Po roku musíte ukázať, čo ste urobili pre komunity, čo ste jak ste propagovali. No a v rámci toho napríklad dneska ráno som 5 hodín bol v Microsofte, kde som robil prednášku na Windows Azure platform, veci, ktoré nemôžete nikde. Tomto sú to špeciálne veci, kde som 5 hodín sa podielal a odozdával som tie svoje vedomosti, všetko, 23, 25, čo tam boli účastní a som hovoril veľmi detailne z Demo Live, celú tú prácu, že nie je hardware, nie ani frameworky, že prešiel som do tej sféry tých infraštruktúr a tých, by som povedal, virtuálnych metadata-driven architecture. To je práca, ktorú robím teraz, posledných niekoľko rokov. Metadata-driven architecture, to znamená, že neprogramujem, nerobím imperatívne programovanie, ale robím deklaratívne programovanie. Že nerobím to, že how, ako, ale what. Že čo treba,
aby bolo možné integrovať systémy, business systémy a podobné. No a odtedy, ak som dostal to MVP v Kalifornii, nemá vyhodiť, nemá firovať, a keď chcem odísť, tak znova zase tam toto. No a takto sa dostávam, pretože keď niektorý klient potrebuje tú špecializáciu, tak sa dotazuje Microsoft a Microsoft povie, tento človek by to mohol, dohodnite sa s tými a podobne. Tak, jak mi to bolo povedané na začiatku, keď mi odozdávali prvý ten awards, áno, na rok 2004, čiže to je rok dopredu, 2003 je 2004, tak mi povedal, že dostal si a už od tohto okamžiku nemusíš písať rezume. Pretože to je to najväčšie, tam sa len vás pýtajú, že budeš spokojný, budeš happy, keď budeš robiť tomto. Ale to sú ale výsledky toho, že je to veľká zodpovednosť, pretože musíte robiť ten kredit, ktorý tam dávate, ktorý sa ľahko, hovorím jak lekári, že keď lekár neštuduje týždeň, tak ešte ako tak to prejde. Keď neštuduje 2 týždne, už to lekár vidí, ale keď 3 týždne študuje, už to vidia pacienti. Áno, takže to je neprestaná práca, to akumulovanie. No a samozrejme ten hardware, ktorý máte, áno, už nie je taký, jak 40, alebo 30, alebo 25, áno, tak už biologicky to ide dole. No a už samozrejme som dochodca, 65 rokov, a je na čase, aby človek aj minul tie peniaze, čo má. Áno, tak poviem tak z roky. Takže Windows Azure Platform, to je môj asi konec v tej mojej kariére. Samozrejme, že to vybíjanie tej kapacity, ktorú ste nabrali, nemôže prejsť šokom, že zrazu bum a konec. Áno. Tým, že ste nabrali ako Leidens, to bolo myslím, v tej fyzike, áno, tá kapacita, ten kapacit, že nabije, tak tou krivkou, to dole, áno, myslím, že to je E na minus T lomeno tau, áno, to RC, áno, ešte si pamätám. Inak, keď som ako študent na vysokej škole, som bol jeden z najhorších. To som mal možno. A ja som to ako reagoval na to tak, že ja som odpočinutý a v praxi budem excelovať. Áno, tak, áno, pretože dostal som sa tam, kde som sa nechcel dostať. Na silnoprúd. Áno, čiže ja mám premyslovku, elektropremyslovku, oznamovaciu techniku, to je slavoprúd, telekomunikácie. No a pretože som bol taký čestný, že keď som rozdieloval v prvom ročníku na vysokej škole podľa prospechu, tak som sa dal tam, kde mal som priemer. Áno, na zámky mám jednu jednotku počas celého štúdia v indexe z tých 50 či 5,5 roka. A to len preto, že ten docent vtedy sa nepozrel do môjho indexu. Áno. On otvoril až vtedy, keď išiel zapísať svoju známku. Áno. A debatoval so mnou nie to, čo v skriptách. No ja položil mi otázky, ja som mu odpovedal a tak ďalej. No a potom som vyšiel von a som sa pozrel a jednotka do frasa. Hovorím si, jednotka, však mi pokazil celý index, tak som sa vrátil k nemu a hovorím mu, že pán docent, vy ste mi pokazili index. A on hovorí, neviete, ako ste mi pomohli. No, tak asi som povedal niečo, čo stále ako prešlapoval a ja som povedal svoj názor a v tom práve som bol dobrý, že ja som nerád sa bifloval, áno, tie básničky a tie veci. Vždy som vyšiel na to logicky a keď mi chceli dať lepšiu a lepšiu známku, tak nakoniec zistili, že neviem základy, áno. Tak mi dali 3, áno. No a jediná chyba stala sa tá, že keď som v 2. ročníku nemohol spraviť elektrotechnika u akademika Bendu, neviem, či tie meno vám hovorí, akademik Benda, tak on bol veľmi tak som bol sympatický, ale mi chcel dať lepšiu známku a neprešiel som cez jeho asistentov, a tak som dostal rektorsky. Na rektorát som spravil, ale predtým som si zabezpečil
budovateľský tábor niekde vo Fínsku, aby som mohol zostať a odísť skorej. Áno. Takže vďaka tomu je PMDčko, že som zostal. Áno. 10 minút, ja? OK. Takže vďaka tomu, že potom som urobil ten rektorský, tak som mohol dokončiť školu, mohol som ísť PMDčko, potom som sa vrátil na školu, kde som robil prednášku študentom, že skutočne, že škola má, aspoň názor je ten, že škola má dať, povedal som tak, že artificial intelligence znamená, že nemusíš vedieť, že 2 sú 4, ale musíš vedieť, kto to vie. Áno? Takže má naučiť to, aby narábala s informáciami a vedieť pracovať v tíme, informácie a podobne. No a na tom som sa ako držal, že to boli spústa, to nebolo v tom čase, keď sa bolo PMDčko, že ideš na Google a dostaneš odpoveď a teda. To sa muselo robiť všetko úplne. Editory, disassemblery a úplne všetko. Ano. No a tedy práve, tak ako v škole učil básničky a v podstate tú dynamickú pamäť, ktorú má človek v hlave, je nutné refreshovať ako súčiastky, ktoré musíte každé 2 milisekundy refreshovať, aby ten údaj tam zostal. Tak tie básničky na to sú. Takže že básničkami si refreshujete tie svoje bunky. Áno? Každý má tie bunky svoje, lenže ten cells, ktoré naberáte, vy naberáte tie vedomosti, zatiaľ ich neviete spojiť. Chýba to glue. Čiže naberáte ako informácie odtiaľ, ale neviete, ako to ich spojiť, ako to má pracovať dokopy. No a zrazu jeden deň to glue sa objaví a pochopíte celý ten picture, celý ten puzzle. Áno? Takže každý má tých 24 hodín, jak ich použije, tak to závisí od každého. Áno? A chcem vám povedať to, že nemôže byť dobrý father and profesionál. A ja som bol dobrý profesionál. Áno? Takže tak som povedal, že to vždy je na úkor niečoho. Áno? Že v tomto. Ale to už je tak, že vo vás ten flash ako sochár, ktorý začína vytesávať tú sochu. Vy tú sochu nevidíte, ale ten sochár ju vidí. Tak to bolo v môjom prípade, že keď som začal to PMDčko, ja som videl, keď mi to začalo bežať, jak to je, jak to spája, to už bolo ako Lego. To už bolo Lego. Práve prekonať to glue a to Lego sa rozbehlo a už to išlo následné. No a potom to politická strana zobrala za svoje, no a už potom to bežalo. Tak asi toľko, zostalo 5 minút na nejaké otázky, tak ak, áno. Ja mám takovou faktickou otázku. Co to teda znamená PMD? No, bol PMI 80 počítač. PMI bol daný ako piešťanský mikropočítač. 80, pretože bolo 80 CPU. Áno? Názvy na názvy na počítače si vyhradil raditeľ inžinier Fligel. Áno? Ja som mal ten zbytok, áno. Čiže no, samozrejme aj to mi šlo aj peniaze socialistické. 3 roky som bol na výplatnej listine ako prvý, ako jeden z troch, ako na jednotke z 5 000 zamestnancov. Áno? No ale peniaze sú len prostriedok ku cieľu. Nie cieľ. Peniaze, ktoré som dostal, som nakúpil súčiastky na ďalší počítač. Lebo kým som si objednával súčiastky z nejakého oddelení, tak to by trvalo. Tak som si ich nakúpil za svoje peniaze. Aj tuto v Prahe na bazároch sa to predávalo a podobne. Áno, čiže som nakúpil, že som mohol ísť dopredu. PMDčko je, podľa mňa, áno, je piešťanský mikropočítač displejový. 85 som dal ja, pretože chcel som, aby to bolo ako, nie rok 85, ale ako HP 85. Áno, tá 85. Ale hovorí sa, že to PMD je Fligel mikropočítač displejový. Áno. Lebo vďaka nemu, to vám poviem to ešte, to by som musel prejsť na binary formát
a nie na verbálne, ako to by som, aj možno v binary formáte, by som nestiel to preniesť tie informácie, ktoré napríklad vám zavolá Fligel, že idete do Rožnova, áno, a vás berem, áno, a prečo? No, lebo máme 3 hodiny cesty, či koľko, môžeme si debatovať a budeme hovoriť, áno. No a potom pri mojom meste ma chcel vyhodiť, áno, keď som oponoval, áno. A ja hovorím, jak sa dostanem naspäť? Áno, no a áno, tak potom sme zase, ale som nezmenil názor, no a tak sme debatovali v aute, Rožnové a tak. No a skutočne vďaka tomu, že tá garáž fungovala a že daj pokoj, máš pokoj, to znamená, že neotrval som vedúceho svojho, áno, tak som mohol vytvárať, čo bolo treba, plus tomto. Áno. Takže PMD je veľa, na to P sa modifikuje ako personál, mikropočítač, potom je Fligel alebo Piešťanský. No ale podľa PMI je to Piešťanský mikropočítač a to D je displejový. Lebo tedy bolo všetko len ako kalkulačkové, jednoriadkové, tedy neboli displeje. No a my sme použili ruský televízor Junost. Jako skutočne, keby som tú elektroniku nespravil, áno, tak som mohol byť v Silicon Valley skôr. No, keď drivujem Pacific jednotku, áno, tak si niekedy búcham aj hlavu, áno. Hovorím si, je to krása, Pacific jednotka, to je západné pobrežie, ktoré idete a tam rýchlo nemôžete ísť, to je krása, to je obrovský relax, slniečko a máte bíče, zostanete vyložené, skutočne žiadna naháňačka, veľmi seriózne, žiadne predbiehanie, trúbenie. Idete a keď prídete na Huntington Beach, tak zámerne všetci idú pomaly. Motorkári a všetky pomaly, aby zostali čo najdlhšie v tej oblasti. Pretože to je Huntington Beach, to je krása, Newport Beach a podobne. A to sú tie relaxy, keď ten človek príde, tak rozmýšľa a zase pracuje a tak ďalej. Možná bychom mohli dát další dotaz. OK. Tak omluvám sa, že sa to preťahlo trošku. Doby dostávali k těmhle západním technologiím? Myslíte, jak som dostal disketu MS-DOS? Áno? Došlo to... Tak povedzme v tom čase, áno, konkrétne, ja som nemohol použiť BIOS. Nemali sme ani počítač PCčko v robote, áno? Ale už niektoré firmy v Československu už mali, áno? Tak tam bola disketa MS-DOS. MS-DOS 2.10. No a teraz, to by ste neverili, to je tá práca. Zoberieš disketu a ju disassembluješ. Musíš ju celú disassemblovať. Áno? Čiže musíš to, čo ten loader, áno, to loaduje, musíš ju disassemblovať a začneš študovať. Tedy nebol .NET reflektor, niečo podobné, ako tomto. Bolo to tvrdá práca, ktorá bolo možné ísť skočné súčiastky, ako sa robili ako súčiastky. Zobrala sa keramika, sa odpásla keramika a potom cez mikroskopia sa robila na zemi, bola plachta, sa chodilo po plachti a čípy sa tak robili. Áno, to bolo embargo, Reaganové embargo. A už potom bolo možné aj dostať ten číp, mali ste tú masku, ale ste nemohli urobiť nič na tom, pretože tá technológia vám neumožňovala robiť tak krátke, ako tie mikróny, tie mezere. To je niečo podobné, ak robíš ako plošný spoj, tak môžeš robiť dvojvrstvový, no ale nemôžeš robiť 20-vrstvový. Áno? Že tie technológie, ja som dekodoval tú disketu. Čiže som musel robiť disassemblovať, čiže 80-kou, tak som, 86, áno, čiže som disassembloval a potom som začal zisťovať, aké sú tie úrovne na INT21. Čiže Interrupt 21 a to už potom išlo. A to som musel zakomponovať BIOS interrupty. Čiže nemohol som zavolať nikde, ani na Google.
Áno, to sú tie skutočné, ale to robíte raz a potom to už sa ide zase ďalej. Áno. Děkuji. A poslední dotaz tady. Nikdo nemá, nikdo se neodvažuje. Dobrá. Ty nemáš jeden dotaz, ne? Já jsem se upřímně řečeno chtěl zeptat hned na to první, co se tady ptal kolega, jak se vlastně vzal ten název PMD 85. Takže jsem se to konečně dozvěděl. No, ale mohl by si povedať, jak jsme se zoznámili. To je pravda, protože o tom jsem mluvil. My jsme se seznámili vlastně úplnou náhodou na MVP Summitu, protože já stejně jako Roman jsem držitelem toho ocenění Microsoft Most Valuable Professional, akorát, že teda v Čechách to nemá zase až tak velký význam, jaký si tady popisoval. A na MVP Summitu jsem se s jiným MVPkem ze Slovenska, tak jsme se tam o čem si československy dohadovali. A najednou krát přišel prostě cizí člověk, kterého jako jsem absolutně neznal, začal s námi mluvit takovou tou československo-angličtinou. A pak jsem se dozvěděl, že je to tvůrce prvního počítače, u kterého jsem kdy seděl. No a slovo dalo slovo a na základě toho jsme uspořádali tuhletu akci. Ano. Nuže, máme 17:16.